No a v téme detí pokračujeme. Režisér oceňovaných snímok Ako deti o deťoch či Cigáni idú do volieb Jaro Vojtek má za sebou ďalší tentokrát poviedkový film o vzťahu rodičov a detí. Natáčalo sa aj v Kežmarku. Myslím, že deti sme večné deti. Že sme deti až do konca svojich rodičov, potom máme zase vlastne deti a nedá sa to obísť. Ja si myslím, že to na nás obklopuje každý deň, takže sú to vzťahy hlavne, ktoré si nevytvárame. Narodíme sa už do nejakých vzťahov a ako s tými vzťahmi budeme nakladať, ako s nimi budeme žiť. Ono to má názov, že film deti, ale je to rozprávanie o dospelých, lebo ten život detí a priestor, to im vytvárajú dospelí. Oni im vytvárajú, ako žijú, vlastne kam ich vedú. Bude to o tom, čo nás v živote stretáva. To, čo si nemôžeme nahovárať, že toto sa nás netýka, alebo my nemáme v živote problém. Každý sa s niečím stretávame a mal som pocit, že o tých problémoch je dôležité rozprávať a otvoriť. Hovorí oceňovaný režisér Jaro Vojtek, ktorého debutový hraný film s názvom Deti je v kinách už od 25. septembra. Ešte pred premiérou ho stihol predstaviť v Kežmarku, keďže aj naše mesto v ňom dostalo svoju rolu. Hlavný príbeh sme točili v Spišskej a popri tom sme sa dozvedeli, že tu často bývajú výstavy kanárikov, tak sme vlastne sa rozhodli, že by sme natočili takú autentickú výstavu kanárikov. No a popri nej objavovali aj skryté herecké talenty. S tým filmom ma spája, že som člen kanárikárov tu na Kežmarku a exotického vtáctva. Som sa podielal na tejto kanárikárskej výstave, ktorá bola tu minulého roku. Pri tej príležitosti tu bol štáb, no a my sme sa tam zúčastnili ako posudzovateľia týchto kanárikov. Tak som sa dostal na scénu tohto filmu. Mal som šťastie, že sme zohnali peniaze, že som mal dobrý štáb, dobrých ľudí okolo seba a vlastne až teraz zistujem po tých premiérach, že to ľudí zasahuje, že im je to blízke. No. Distribútor je Asociácia slovenských filmových klubov a oni to zaradili do projektu 100, čo je docela veľká posta, že s ďalšími 9 svetovými filmami budeme v jednom balíku. Projekt 100 je každoročná jesenná putovná filmová prehliadka s 20-ročnou tradíciou. V Kežmarku beží 3. jeseň. Každý rok asociácia do projektu 100 zaradí 10 filmov, z toho polovica sú filmy staršie, ale dá sa povedať kultové, legendárne filmy, ktoré sa opäť vracajú na plátno. Tohto roku sú to napríklad Felliniho film 8,5, kultový Pulp Fiction, Historky z podsvetia, Kojány z Kaci a ďalších 5 filmov sú novinky, ktoré sa v tej nebežnej distribúcii objavia a stoja za to, aby ich divák filmových klubov videl.